Predstavujeme vám Skytech HD Joby, malý univerzálny príjimač, ktorý umožňuje skrytú montáž za televízor. Obsahuje 1x DVB-S2 tuner, 1x univerzálnu čítačku, 1x CI slot. Nahráva na externé USB alebo NAS úložisko. S použitím alternatívneho softvéru Enigma má prístup k množstvu pluginov, napríklad streamovanie cez iPad na PC, multiroom funkcionalitu, VOD, IPTV a mnoho ďalších. Zadný panel obsahuje USB, LAN, RS232, HDMI, SPDIF, IR konektor, audio-video jack a napájací konektor. Štandardnou výbavou je diaľkové ovládanie handy a HDMI kábel. Tiež sieťový adaptér. A ako doplnkové príslušenstvo je dodávaná lišta na uchytenie na zadnú stranu televízora a infračervený snímač, ktorý sa umiestňuje na televízor spredu. Bohatý výber doplnkového príslušenstva ku všetkým produktom, ako náhradné diaľkové ovládania, USB huby, USB Wi-Fi, mini klávesnica, flash pamäťové médiá a pevné disky rôznych veľkostí. Toto všetko vám prinášajú produkty značky Skytech HD. Dokonalé riešenie pre vašu domácu zábavu.